Už som spomínal, že za mladí sme polovicu času trávili reálnym kodením a druhú v snahe rozbehať našu stránku v starých exploreroch. Situácia je teraz už o mnoho lepšia, avšak stále sa môže stať, že stránky nebudú vyzerať identicky na všetkých prehliadačoch. A praktická pravda je však takáto. Stránky nemusia vyzerať identicky vo všetkých prehliadačoch. Dôležité je, aby informácie boli zachované, layout bol zachovaný, aby nič nebolo rozbité a všetko bolo funkčné a pekné. Ale nemusí to byť na pixel identické medzi prehliadačmi, ale pixel sa zhodovať s dizajnom, ktorý sme dostali od grafika. Ak bude problém, zbadáte to veľmi rýchlo. Rozbité stránky, poposované veci, tri okna, ktoré mali byť vedľa seba, jedno z nich je na ďalšom riadku. Toto sú všetko veci, ktoré musíte odstrániť, lebo je to hnusné, škaredé, rozbité. Ak však dáte niekam pomocou CSS gradient a na starom explore sa nezobrazí, to je v pohodičke. Zadáte nejakú jednu takú backup fallback, čistú, skvelú, plnú farbu a tak vybavíte staré prehliadače a nové dostanú gradient a iba moderní ľudia si zaslúžia najkrajšie stránky. Avšak je tu jedna veľmi dôležitá vec, čo sa týka kompatibility so starými prehliadačmi. Ak potrebujete podporovať Internet Explorer 8, čiže ak stránky musia bežať na IE 8, čo ak pozeráte tieto videá približne v dobe vydania, nejak roku 2014, tak potrebujete, tak počúvajte ma sem. Do headera každej vašej stránky na koniec HTML head elementu pridáte nasledovný skript. Volá sa HTML5 shiv, prípadne HTML5 shim, môžete vidieť. A vy si ho buď siahnete, rozbalíte, pridáte tento skript týmto štýlom do headeru vašej hlavičky. A tento zápis znamená s tým, že tento script source, nasmerujete tam, kam ste si stiahli HTML5 shiv. S tým, že tento zápis znamená iba ak prehliadač je nižšej verzie ako IE9, tak sa pridá toto na stránku. V opačnom prípade všetci ostatní to odignorujú a nič sa neudeje, avšak IE8 a nižšie získajú tento element, získajú tento skript na stránke. Prípadne ďalšia možnosť je použiť takýto, že CDN.js, kde si môžete vyhľadať HTML5 shiv a nájdete si HTML5 shiv, napríklad min verziu, toto skopčíte a vložíte namiesto toho do source atribútu. Mimochodom, niekedy môžete vidieť, že namiesto normálneho http://lomitko/lomitko napíšem to skriptov iba lomitko/lomitko. To je z toho dôvodu, že niekedy môžu byť http://lomitko/lomitko a niekedy to môžu byť https. Tento prípad, keď dáte iba dve lomitka, zaručí, že nech je to čokoľvek, vyberie sa to správne. Každopádne, toto nemusí fungovať na lokalhoste, keď si otvárate stránku iba ako ja normálne čítaním z disku. Ak by však bola na serveri, fungovala by to v pohode. V opačnom prípade môžete pridať jednoducho http://lomitko/lomitko a ten skript sa vám pridá na stránku. Anyway, toto pridávame z toho dôvodu, že počas kurzu sme si ukazovali elementy ako section, alebo header, alebo footer, alebo aside. A toto sú elementy, ktoré patria medzi HTML5 nové elementy a staré prehľadače ich, oni potrebujú troška nakopnúť, aby im začali rozumieť týmto novým elementom. To je jedna vec. Druhá vec je, uistite sa, že používate Normalize alebo CSS Reset. Ak odmietate niektorý z nich používať, tak sa uistite aspoň, že túto sekciu jeho kódu si skopirujete do vášho CSS-ka. Rovnako ako prehľadače potrebovali nakopnúť v HTML-ku, aby im začali rozumieť týmto elementom, potrebujú to aj v CSS-ku. To z toho dôvodu, že Article Aside Details, oni defaultne sú display block, ale staré prehľadače jednoducho nevedia, že majú byť display block, takže my im musíme natvrdo povedať, všetky tieto nové HTML5 elementy budú display block. Čiže kvôli starším prehľadačom musíte spraviť dve veci. Musíte pridať HTML5 shiv na stránku, aby začali rozumieť elementom, ako sú header, footer, aside a tak ďalej. A taktiež, rovnako, v CSS-ku musíte definovať tieto elementy a nastaviť im display block. Ak to pozeráte v budúcnosti, v sladkej budúcnosti, kde každý... Ak to pozeráte v sladkej budúcnosti, kde každý prdí na IE8, tak v tom prípade... môžete kompletne odignorovať všetko, čo som práve povedal. A žiť si svoj krásny život a jazdiť na hoverboardoch a zadrhnúť sa hologramom alebo čo vy robíte v tej vašej budúcnosti, vesmírne deti zasrané, olej zrované. Ok, buďte na seba dobrí. Brm.